Ahoj. Dostal som za domácu úlohu hovoriť o láske. Neviem, prečo práve ja, ale... Tak dobre, tak niečo možno o nej poviem. Láska je mojou životnou filozofiou. Mojou vierou. Verím, že sme tu kvôli láske. Verím, že láska dokáže meniť hranice, dokáže prekonávať vzdialenosti. Verím, že jedine tou pravou láskou naplníme náš život. Málo kto má to šťastie, že zažije v živote aspoň jednu skutočnú lásku. Ono je to možno preto tak, že tí, ktorí tú lásku nezažijú, od lásky možno moc očakávajú. A hlavne tú lásku si uzurpujú, si privlastňujú. Lásku nie je možné si privlastňovať. Láska by mala byť nekonečná a mala by byť bezhraničná. A nezáleží na tom, či s človekom, ktorého milujeme, sme alebo nie sme. Či je pri nás, alebo či je vzdialený niekoľko tisíc kilometrov. Samozrejme, tá pravá láska musí byť obojstranná. Áno, my ja samozrejme, tak ako ja s tebou. Nedá sa jednostranne milovať. Pretože to je potom utrpenie. Keď niekto z dvojice dáva a druhý len prijíma. A nedokáže to vrátiť. Ja verím, že väčšina z nás tú lásku prežije, že zažije to zablísknutie, zažije ten pocit, keď sa človeku roztrasú kolená, keď cíti pruchu tie motýle. Tak vám všetkým prajem, aby tá vaša láska bola skutočná.